je to prvá akcia teda Belianskej kaviárne, chceme povedať, že to je vlastne 20. už, takže to je taká okrúhla, to máme jubileum nejaké. Tak chcel by som pripiť na tých ľudí všetkých, čo sa na tom podielali doteraz, na všetkých našich hostí, na ľudí, ktorí pomohli tejto budove, aby bola taká, aká je a aby sme mali ďalšie akcie, pri ktorých sa stretneme. Tak pripijame, keďže sme naozaj v Palenčárni v Starom Liehovare, tak máme tu spisku borovičku na vaše zdravie. Na vaše zdravie, nech sa darí na tejto budove, hlavne mestu, a všetkým. Na Slovensku. Čau. Dobrá je, dobrá. Trošku vás predstavím, aj keď asi sú tu všetci ľudia, ktorí vás poznajú. Vy ste náš 4. ministerský host, sme nadatali, takže to je dobré. Ste skoro prvý prezidentský host, ale nie ste, lebo niečo sa povedalo a nevyšlo to celkom, jak by to malo ísť. Mali sme tu síce pána prezidenta Kisku, ale som chcel povedať, že prvý neodsúdený, tak by ste boli. Má to komentovať? Čo s tým? Nič, nahadzujem. Boli ste tiež veľvyslanec Slovenskej republiky v Amerike, v Nemecku a v Švajčiarsku tam ste boli iba nejaký človek na veľvyslanectve, alebo tam ste? Áno, tam som bol nejaký, tiež veľvyslanec? Ešte som bol v Bruseli veľvyslanec. No, lebo ja to ťahám z Wikipédie a tam teda to nebolo spomenuté, to Švajčiarsko, tak to treba dať dokopy. A mne sa stalo, že ste boli, tak preto... Bol som vo Švajčiarsku, áno. Preto som to vyťahol. Dobre. Ale ako radový diplomat ešte. Aha, dobre, tak to by sme mali. Veľmi sa tešíme, že ste prišli, že ste si našli čas aj na takúto perifériu, lebo nič tu není na východe, to je jasné, to už bolo povedané skôr. Tak sa tešíme, že ste tu teda. To nič je teraz predseda vlády, takže ja myslím, že je najvyšší čas to napraviť, ale ja vôbec nepovažujem ani Spišskú Beľu, ani tento región za perifériu, ale za súčasť Slovenska, najvyššie krásnu súčasť Slovenska a vlastne no ide o to, aby sme aj my, ktorí chceme pohnúť Slovensko dopredu, proste nesedeli len v Bratislave, v stranických centrálach a v televíziách a na Facebookoch, ale boli sme tu a pre mňa je to trochu pokračovanie tej cesty, ktorú som absolvoval aj ako prezidentský kandidát, lebo tú cestu sme nazvali na ceste, ktorá spája Slovensko. Tak dnes je to vlastne aj pre mňa akoby prvý takýto meeting a stretnutie s vami po prezidentskej kampani, takže to vyše 6 mesiacov odvtedy, ale o to radšej som, že som tu a práve medzi vami. A vlastne som tu preto, lebo som dostal od vás pozvanie ešte počas prezidentskej kampane a tam to nevyšlo. Tak vidíte, že tieto sľuby vieme naplniť, lebo vtedy sme povedali, že určite prídeme. Akokoľvek to dopadne. Chceli sme to najlepšie a dopadlo to ako vždy. No tak teším sa, že ste tu, že to takto aspoň vyšlo. Ale mám takú otázku, nahrali ste mi násmeč, nechcel som sa to spýtať hneď, ale... som hral volej, to som sa dočítal, to máme, áno. Je to rodak z Banskej Bystrice a potom bol draftovaný do Bratislavy. Nie všetko sa vydarí, čo je z Banskej Bystrice. To vieme. Že dlho ste možno vyberali, že či začať s tou partajnou politikou alebo nie, zobrali ste si nejaký čas a že tak ma napadlo, že kým vy ste si brali čas, tak niektorí kupovali letenky. No a otázka je, aby som sa chytil. Či nebolo vhodnejšie začať skôr a dať tým ľuďom skôr nejakú nádej? No, dostávam túto otázku vlastne už druhý týždeň, že prečo tak dlho a tak ďalej a neviem to zodpovedať ináč ako tak, ako to naozaj bolo. A teda, že po prezidentskej kampani, z ktorej mimochodom si ja odnášam pozitívnu emóciu. Pozitívnu preto, lebo síce som neúspel, ale ten výsledok nebol najhorší. Podporu, ktorú som dostal, veľmi si ju vážim. Keby mi niekto na začiatku tej kandidatúry povedal, že bude mať 1 250 000 hlasov, tak určite tomu neuverím. No ale chcem tým povedať, že po prezidentskej kampani som si ja zobral čas pre seba, lebo ja nie som človek, ktorý jeden deň skončíš jeden projekt a potom, ako je to zvykom v slovenskej politike, o týždeň sa postavíš na tlačovku pred národ a povieš, tak ja
vyšlo a idem do niečoho iného. Takže ja som si zobral najprv čas pre seba, že či chcem vôbec pokračovať vo verejnom živote a v politike, a potom, keď som sa rozhodol, tak sme sa začali rozprávať v tomto prípade s Progresívnym Slovenskom a ten čas bol podľa mňa zmysluplný. Takže ja vôbec si nemyslím, že som niečo zmeškal. Skôr sa pozerám na to, že nie na tých 7 mesiacov, ktoré uplynuli, ale skôr na to obdobie, ktoré je predo mnou, a to chcem využiť zmysluplne. Takže to je ten dôvod. Teda protirečím, nemyslím si, že to bol neúmerne dlhý čas. Ja som sledoval asi všetky rozhovory po tom, ako ste teda ohlasili, že vstupujete do Progresívneho Slovenska. Napadla ma možno jedna vec, ktorá možno rezonovala aj v mojom okolí, je, že nielen ja, ale aj možno asi teda aj vy budete súhlasiť, že ste skôr umiernený konzervatívec. Tak prečo to Progresívne Slovensko? A možno by som ešte doplnil otázku, že či máte napríklad vyrozprávané nejaké témy, napríklad ma napadá ako príklad Lojzo Hlina vo Saskej, kedy oni sú pri hodnotových otázkach hodnotili na nejakú zelenú kartu, tak či ste si napríklad aj toto diskutovali v strane? Tak to druhé tiež odpoviem priamo, áno, rozprávali sme sa o tom a vrátim sa teda k tomu, že prečo Progresívne Slovenska, prečo asi nie alternatívy ďalšie, ktoré boli, lebo áno, dostal som sa do také zvláštnej situácie pre mňa, že som mal niekoľko možností. Určite jednou z nich bolo zakladať napríklad vlastnú stranu, lebo aj tam vychádzali prieskumy verejnej mienky veľmi priaznivo pre mňa, ale ja si osobne myslím, že Slovensko nepotrebuje ďalšiu stranu. Slovensko nepotrebuje opakovať to, čo sme videli za ostatných 20 rokov, že vždy sa proste niekto postavil a mal pocit, že teda on je ten, ktorý to teraz chytí do rúk a vždy to vyjde. Pokúšali sa o tom viacerí 20 rokov s výsledkom, že 4-krát je predseda vlády Robert Fico. Tak ja som si povedal, že nemusí to byť tak, že každý jeden, kto má nejakú verejnú podporu, musí založiť stranu. To je akoby prvá odpoveď. Druhá, povedal som to na tlačovej konferencii, je, že verím projektu Progresívneho Slovenska preto, lebo predstavuje to, čo Slovensko podľa mňa dnes najviac potrebuje v zmysle ako vyriešiť problém náš, a to je úpadok krajiny. Ekonomický úpadok, sociálny úpadok, a chcem povedať, že v tom názve Progresívneho Slovenska je vlastne pokrok, a teda modernizácia. Rovno nemusíme chodiť okolo horúcej kaše, som tu aj preto, aby som odburával určité predsudky, ktoré sú spojené s Progresívnym Slovenskom, ktoré po vedome vykresľujú ako politické hnutie, ktoré rieši len menšiny, a poviem, že áno, určite menšiny, lebo to považujem za dôležité, aby tu bol princíp rovnosti, ale Progresívne Slovensko chce byť stranou, ktorá rieši problémy všetkých ľudí. Hej? Takže toto je hlavný motív, hej, pre mňa. A potom je tu aj tá vec, že napriek mojej identite, umierneného konzervatívca alebo stredového politika, niekto, kto si myslí, že tá politika by sa mala naozaj odohrávať niekde v strede a nie na okrajoch, tak Progresívne Slovensko ide cestou, že sa chce rozširovať tieto názory. To znamená, nie je to o tom, že ja sa zbavím mojej vlastnej identity, ale že budú mať v ňom priestor aj ľudia nejakého môjho hodnotového nastavenia. A rovno hovorím, že ja nepovažujem za hriech a už vôbec nie prehrešok voči konzervativizmu, ak budeme uznávať princíp rovnosti v ľudských právach, ak budeme rešpektovať ľudí takými, akí sú, aké majú identity, vrátane sexuálnej identity, keď už o tom hovoríme. Toto ja si nemyslím, že je prehrešok voči konzervativizmu. Naopak, myslím si, že každý konzervatívec by mal vychádzať aj z rešpektu voči komukoľvek inému, voči inakosti ako takej. No, takže Progresívne Slovensko ako modernizačný projekt, lebo to Slovensko potrebuje, podľa môjho názoru, ako projekt, ktorý vychádza z rešpektu voči komukoľvek bez ohľadu na to, aké je vierovyznanie, akú má identitu. No a poďalšie, že viem žiť aj s mojou politickou identitou v tomto hnutí, ktoré
chce otvoriť priestor širokým názorom. Takže taký nejaký tolerančný model, ako tak môžem povedať. Prejde tento model na Slovensku v 21. storočí, lebo Lojzo Hlina vlastne mal taký pokus po vlastnej strane vtedy v KDH, kde sa snažil byť taký vlastne trochu otvorenejší a neotvárať tieto, by som povedal, neviem, palčivé otázky alebo vstúpiť na minové pole a stavať bariéry medzi liberálov, konzervatívcov. No, viete prečo prejde? Lebo už prechádza. Že si zoberte, že Progresívne Slovensko vlastne v ostatných voľbách urobilo veľmi dobré výsledky. Je to liberálna strana. Žiadna liberálna strana na Slovensku nedosiahla takéto volebné výsledky. Či už v parlamentných voľbách, alebo nakoniec pri víťazstve v európskych voľbách. Takže ono nie je to celkom tak, ako to vedome vykresluje vlastne slovenská politika, alebo jej časť, ktorá hovorí, že najväčší spor Slovenska je medzi konzervatívcami a liberálmi. To je, dámy a páni priatelia, hlboký omyl. Najväčší spor Slovenska nie je medzi konzervatívcami a liberálmi, medzi KDH, Progresívnym Slovenskom, medzi KDH, Saskou a neviem. Viete, medzi kým je? Medzi touto časťou, KDH, SAS, PS, Demokrati a ďalší, ktorí hovoria o tom, že Slovensko niekde patrí, že sme právny štát, že by tu mala byť rovnosť pred zákonom, a tou druhou časťou je to, čo nám vládne, ktorá chce Slovensko vlastne opravte ma zacementovať v prítomnosti, ale v skutočnosti to je v minulosti, ktorá hovorí o tom, že hrozbou Slovenska je LGBTI, ale hrozbou Slovenska nie je to, že dennodenne, aj v tomto momente, ako tu sedíme, sú stovky mladých ľudí, ktorí zlomia palicu nad Slovenskom. Chápete, že hrozba je inakosť a identita, a hrozba nie je, že tisíce ľudí, proste tá povestná posledná kvapka, ktorá dosudá a povie si, že ja s touto krajinou nechcem mať nič spoločné. Čiže hrozba je vykreslený tento konflikt a nie to, v akom stave je infraštruktúra našej krajiny. Hrozba je PSK, ale hrozba nie je to, že naša krajina upadá a že keď prídete do Čiech, tak je tam lepšie zdravotníctvo, je tam lepšie školstvo, alebo prídete do Poľska a vidíte, že tá krajina sa nám uteká. Chápete, že začníme si už otvárať oči nad tým, čo je skutočnou hrozbou Slovenska, skutočnou hrozbou pre našu krajinu. A nie že hrozbu, ale to, čo sa deje, je úpadok našej krajiny. A my sa tu ideme tlcť po hlavách, za kultúrno-etické vojny. Ja nehovorím, že to nie sú dôležité otázky, ale tvrdím, že budúcnosť našej krajiny sa rozhoduje o tom, či tu bude proste viac práce, aká bude sociálna situácia, či začneme krajinu hýbať dopredu. Ja si myslím, že určitá časť občianskej spoločnosti vlastne už je unavená z týchto vykopaných zákopov, ktoré reálne naozaj nie sú problém, myslím si. Ale skôr sú unavení z toho, že tu máme skupinu ľudí, ktorým nevieme vysvetliť, teda nie my, lebo myslím, že ľudia, čo sú tu, to chápu asi v dosť veľkej miere, ale máme tu veľkú skupinu ľudí, ktorým politici nevedia vysvetliť, že problém je toto, o čom rozprávate. No ale viete, však veľké povznesenie bolo už z toho, keď som ja povedal, že spor Slovenska nie je sporom konzervatívcov a liberálov. Ja som aj z tribúny teraz v nedeľu, na 17. novembra, povedal, že si musíme liberáli a konzervatívci podať ruku, lebo keď sa my budeme medzi sebou naťahovať, tak proste tá druhá časť politického spektra bude vyhrávať. Lebo prečo vyhrávať? Lebo polarizujú. A prečo polarizujú? Aby sme sa ich nepýtali na to, že tu sú nedokončené diaľnice, že tu máme deravé strechy na telocvičniach a na nemocniciach, že keď idete na operáciu do nemocnice, tak si musíte priniesť hygienickú výbavu, ak sa tam vôbec dosah, chápete? Že Slovensko je aj liberálne, aj konzervatívne. To je úplne v poriadku, že niektorí ľudia rozmýšľajú viac o tolerancii voči iným, čo by nemal byť žiadny problém, alebo chcú viacej, rýchlejšie, proste kráčať dopredu. Potom sú tu konzervatívci, ktorí hovoria, ale pomaly, neutekajme až tak rýchle. Ale toto nás, hádam, nesmie zabíjať. A potom tu máme, rozumiete, vládnu garnitúru,
ktorá proste ich vizitkou je to, že ešte aj toto múzeum, ktoré tu máte, kde som sa teraz zastavil, hej, ešte aj to treba zatvoriť. Chápete, že tí, ktorí si búchajú do prs ako najväčší národniari, namiesto toho, hej, aby sme tu vytvárali nejakú identitu, pestovali kultúrne dedičstvo, no tak chytíme a zavreme ešte aj toto tu. Ale pred národom sa postaviť na 5. júla a s prepáčením vyvaliť 5 miliónov na oslavy Cyrila a Metoda, alebo neviem, koľko to stálo. Chápete, že toto sú veci, ktoré by nás mali zaujímať. Tu by sme sa mali rozprávať medzi sebou. Toto je, myslím, že naozaj jasné ľuďom, ktorí sú tu, aj vašim voličom, to je jasné. Ale ako toto podať tým ľuďom, ktorí sú nerozhodnutí, alebo vás nechcú počúvať, lebo z nich potrebujeme urobiť voličov tohto späť. Ale veď ja som sa pýtal tu Bohuša a Jana, že kto tu je, že kto je v tomto obecenstve. Tak ja som pripravený sa rozprávať naozaj aj, keď to tak poviem, viete, s druhou stranou, ani to nesmieme tak hovoriť, že s druhou stranou, lebo my máme v rodinách, veď viete veľmi dobre, ako to je, to nie je, že všetci máme jeden názor, naše mamy, otcovia volia proste druhú stranu, bratia, súrodenci, priatelia. Tak ale ak budeme tu donekonečna pestovať ten syndrom my a oni, ja vám poviem aj seba kriticky, keď to je moju bublinu, aj my robíme hroznú chybu, lebo my akoby opovrhujeme tou druhou stranou. Aj ty sa Bohuž pýtaš, takže a čo s tými druhými? Ale tí druhí to sú naši blízki, treba sa s nimi rozprávať, lebo aj im treba otvárať oči, pretože táto vláda nasľubovala, viete, všeličo, hej? Ale medzi tými voličmi, nejde mi to ani z úst, hovorím, lebo aj to sme my, všetko. Je kopec ľudí, ktorí sú sklamaní, tak ako ich chceme osloviť, no tak že sme tu na cestách, že sme dneska v Spišskej Belej, proste v Bielnici, v Levoči, v Spišskej Novej Vsi, tak nejdeme sedieť, prepáčte za výraz, na zadku v Bratislave, ale ideme za ľuďmi. Ja nemám na to naozaj iný recept, ako poctivo a ešte viac byť v kontakte s ľuďmi, aby videli proste tú hrozbu Slovenska, v tomto prípade progresívne Slovensko. Ja nechápem jedno, že progresívne Slovensko je najväčšia hrozba. Hej. A hrozba nie je slovenská sociálna demokracia. Však za ňou je spálená zem na Slovensku, prepáčte. Však tam sú konkrétne výsledky za tým. Takže keď sa ma Bohuž pýta, že ako to chceme robiť, no budeme otvárať oči ľuďom. Tak ja som vám aj veľmi vďačný za to, že ste prišli v tomto počte, že tu možno nie je tá druhá časť, ktorá je kritická. Ja za to nemôžem, ale to nás nebude odrádzať, aby sme nechodili za vami. Lepší recept nemám. Pozeral som na svoje poznámky, či ste ich náhodou nevideli, lebo presne bola ďalšia otázka, že ako zaujať priemerného koaličného. Ja radšej odpovedám otázky, ktoré sa ma nepýtajú. Ale v podstate nepríďte podľa môjho konceptu. Možno by som to trošku odľahčil, že mňa napadlo pri vás, že máte celkom úspešný profesný život za sebou a že prečo si toto robíte? Takže... Áno, keď sa ma ľudia pýta, ako sa máš, tak hovorím, tak mi treba. No. S tým sme mali začať. Hej. No tak nie je mi to, pozrite sa, nie je mi to jedno. Uvidím, ja som pochopiteľne mohol po prezidentských voľbách zaparkovať 1 200 000 hlasov niekde doma do archívu a hovoriť, aké to bolo. No ale tak možno tých 7 mesiacov bolo práve na to, aby som si povedal, že OK, tak idem to skúsiť. Ja vám vôbec neviem povedať, s akým výsledkom, ale manželka mi raz povedala takú vetu, bolo to ešte, sme boli v Amerike, keď som proste mi zavolal Richard Sulík, že poď domov robiť ministra. A ja som išiel za manželkou domov a som jej to povedal a som tak z nádejou čakal, že mi povie, že to je blbosť, že proste zostaňme tu a čo tam povieme domov. A ona mi hovorí, ešte radšej urob niečo, čo ťa bude mrzieť, ako by ťa mrzelo, že si niečo neurobil. No, tak uvidíme. To sú ženy, čo? No.
Povedz to. No, ináč chcem fakt, každú jednu diskusiu doteraz sme začali otázkou, že ako sa máte dnes. Ja už som vám odpovedal. Hej, a ja som ale mám sa dobre. No, mal som na to pripravené, že sa spýtam, že a prečo, lebo to tiež je také divné dnes, mať sa dobre. Lebo Lugar. Ja kľudne sa ešte opýtam, my si takto hovoríme stále a práve my dvaja vedieme často rozhovory, že prečo to ešte vôbec zostávať a hovoríme si napríklad pri takých veciach, ako čo sa stalo napríklad minulý týždeň, že dobili nevinného človeka, respektíve nejakého človeka bezdomová policajti na smrť a to, že sa to stane, je síce akože hrozné, ale mňa skôr si tá apatia tej spoločnosti a aj okolo toho by sme chceli celú tú diskusiu viesť, že my sami si pokladáme ešte otázku, či to má zmysel, potom si zase na chvíľku povieme, že OK, niečo tu zorganizujeme a potom zase tiež padáme do tej apatie, lebo vidíme, že tá spoločnosť už a hovorili ste to o tom aj vy na proteste, počúval som to, že keď chodíte po Slovensku, tak cítite apatiu a čo s tým, lebo presne, ešte ja som mladý človek, ale mali sme sa to rozboušom, že on za svoj život nezažil poriadnu vládu pomaly na Slovensku a prečo by mal niečo v tejto krajine dať ešte, keď táto krajina mu stále dala facku po ďalších voľbách znova, že prečo si povedať ešte, že ideme ďalej, že to musíme skúsiť a nepovedať si, že možno, že Slovensko bol zlý nápad. Ja nechcem teraz voliť naozaj taký budovateľský tón a viete tu pozbudzovať, aby sme to nevzdali a tak ďalej. Napríklad to, čo aj mňa vrátilo naspäť do politiky, je záväzok voči mladým ľuďom, paradoxne, teda v mojom veku. Ale chcem povedať to, že ak mňa niečo vyrušuje a čo mňa akoby vytrháva, tiež a ja mám apatiu, čo vám poviem, že sme z mesa a kosti, situácia doma vo svete konec koncov je taká, že máš 1000 dôvodov každé ráno proste upadnúť do dezilúzie, ale to, čo ja cítim ako záväzok, je naozaj voči mladým ľuďom, lebo tam vidím veľké rozčarovanie, veľkú dezilúziu. A viete, z čoho najviac, aspoň to je z kampane môj poznatok, vidím tu viacero mladých ľudí, že ich zo Slovenska mladých ľudí vyháňa nielen akoby ten stav krajiny, pokiaľ ide o zdravotníctvo, školstvo a proste že nám uteká vlak, už aj v porovnaní s Čechmi, povedzme, a Poliakmi. Ale u mladých ľudí vidím veľké rozčarovanie aj z toho, že ako tu vyzerá u nás doma verejný život, ako vyzerá politika. Keď som prišiel do Prahy počas mojej kampane alebo do Brna a mladí ľudia proste hovoria, že my nechceme mať s tou krajinou nič spoločného, my sa hanbíme za to, čo vidíme v politike a vo verejnom živote. Tak keď sa ma pýtate, čo preto môžem urobiť, áno, tak ja sa budem snažiť v politike aspoň toto odbúravať. Ťažšie postavíme nové nemocnice, to bude trvať, hej. Aj to sa dá spraviť. Ale minimum, ktoré ja do toho viem vniesť, je, že proste z tej politiky vytlačať ľudí, ktorí sú grobiani, hulváti, proste, ktorí znechucujú tých mladých ľudí. Rovnako cítim dlh voči mladým ľuďom, nielen im. Aj v tom, že pamätáte sa, čo povedal Kennedy? Že nepýtaj sa, čo môže urobiť štát pre teba, ale že čo ty môžeš urobiť pre štát. Tak ja si myslím, že to už je trochu prekonané. Nemám pocit, že by sme mali takto moralizovať, ale ja si myslím, že my máme veľký dlh voči mladým ľuďom a preto im hovorím, že to najlepšie, čo sa im môže stať, keď budú oni úspešní, tak proste bude úspešná aj krajina. A tomu chcem pomôcť, aby tí mladí ľudia aby mali nejakú štartovaciu čiaru, aby bola súťaž, hej, a aby mladí ľudia proste uspeli a potom to bude s krajinou fungovať. Ale musím vám povedať, to si myslím, že Slováci máme v porovnaní s inými až príliš veľkú dávku takého sebabičovania. Upadáme do apatie. Ja som žil krížom krážom po svete. Naposledy v Spojených štátoch, hej. Neberte to ako nejaké, že hovorím,
že človek chce tak o vlastnej krajine na silu hovoriť dobre, ale proste Slovensko je dobrá krajina na žitie. Viem to porovnať, hej, so všeličím, že tu máme problémy, to je tiež pravda. Tak ale je len v našich rukách, že proste či to zabalíme áno alebo nie. A ja tu teraz nehovorím vám do svedomia, ale ja hovorím len za seba, že keď tu cítim nejaký dlh, keď cítim nejaké odhodlanie niečo s tým urobiť, tak to idem skúsiť. Tak pekne rozprávate, že až sa mi je ťažko spýtať, že či je Slovensko zlyhávajúci a mafiánsky štát. Zlyhávajúci štát sme, to je jednoznačné. To, že tu bolo jasné prepojenie zločinu a kriminálnej scény, keď to tak poviem, až do vládnych kruhov, takisto jednoznačné a ako to je jednoznačné, ale proste to tak nemusí byť. Nechcem pôsobiť naozaj ako Matka Tereza, ale proste ak sa necháme zlomiť z tej apatie, no tak sa presne stane to, čo chce súčasná vládna moc. Lebo proste vidíte, že sa stará o seba, keď sa pozriete na konsolidačný balíček, tak to je ako vybrať proste ľuďom z peňaženiek ešte viac. No ale ak nás toto zlomí, tak potom už osud krajiny je naozaj spečatený. Ak by som bol otázku? Čítaš mi myšlenky, ja som chcel povedať, že chcem sa opýtať stále niečo pozitívne, ale keď ťažko sa hľadá. Nechcem sa opýtať niečo pozitívne, alebo teda záviesť tému niekde pozitívnejšie, ale stále sa nachádzajú skôr dôvody, že nebude to proste pozitívne. Napadá ma skôr otázka, že asi máte stále ešte celkom dobré kontakty, aj keďže ste boli minister zahraničných vecí, aj diplomata, tak že čo hovoria na to ľudia vo svete, že čo sa momentálne deje tu, že aký je napríklad nový minister zahraničných vecí, alebo čo hovoria na to, že Robert Fico chodí už rečniť do ruskej televízie. A ešte, či vám tu povedia akože face to face, alebo tu máte tiež len také načítané. Tak nemám to načítané, lebo mám plný telefón mojich kolegov, ministrov zahraničných vecí, s ktorými komunikujem. No, pozrite sa, ja som použil veľmi tvrdé, tak o zahraničnej politike, hej. Ja som použil také hrozne tvrdé slovo na to, že to je vláda, proste to je zrada, čo sa deje momentálne so zahraničnou politikou. Viete, to nie sú len tie floskuly o 4 svetových stranách, hej. Proste jeden taký môj kolega známy mi hovorí, že odkedy máme na Slovensku zahraničnú politiku na 4 svetové strany, tak odtedy k nám na Slovensku chodia už len 4 ročné obdobia. Viete, že keď sa pozriete naozaj to, že kto sem prišiel na Slovensko, aj v ostatnej dobe, akože myslím z nejakých predstaviteľov takých akoby nám blízkych krajín. Veď nechoďme ďaleko, ale v akom stave sú slovensko-české vzťahy? V akom stave sú slovensko-polské vzťahy? Hej? A viete, čo je na tom, lebo o tom teda môžem rozprávať strašne dlho, ale vždy si kladiem otázku, že a ako to čo najviac priblížiť ľuďom, že zahraničná politika má význam proste aj pre nich. Vlastne, že je to chlebová téma, alebo to nie je chlebová téma. Tak toto musíme hľadať aj my, politici, a ľuďom vysvetľovať. Tak jeden príklad je Ukrajina, kde môžeme teraz hodinu stráviť o tom, že ako vláda čo robí, ale to bude mať ekonomický dôsledok. To vám môžem garantovať so 100% istotou, lebo na Ukrajine mier bude. Ja som si úplne istý, že proste to v jednom momente sa Ukrajina, náš najbližší sused na východe, začne obnovovať. A vtedy to zapne ľuďom, že tak ako táto garnitúra politicky proste zradila najbližšieho suseda, to bude zapamätané, keď sa budú rozdávať veľké zakázky, keď sa bude obnovovať Ukrajina a potom tie naše susediace regióny jednoducho vyjdú na prázdno. Pretože tí Ukrajinci vedia, kto stál pri nich teraz a kto im podráža nohy. Tak ako proste náš predseda vlády, pre ktorého to je jedine téma, ktorou zase polarizuje spoločnosť. To je, chápete, zahraničná politika, to je aj chlebová téma.
Napríklad, pokiaľ ide o Ukrajinu. Keď to bude takto ďalej pokračovať, že proste nebude úplne jasné, kde Slovensko patrí. Myslíte si, že tí veľkí investori nebudú z toho zneistení, že vlastne počkaj, kde to Slovensko patrí? Patrí to viac teda na západ, k nám? Tí veľkí investori na Slovensku, aj oni budú uvažovať, že či ich investície tu sú bezpečné, alebo pôjdu niekde ďalej. Nechcem hroziť, ale chcem aj tu vám proste spiskejbele povedať, že zahraničná politika, diplomácia, to nie je tak, ako to vyzerá len zvonku. To všetko má dôsledky. Ja chcem, aby sme si toto naozaj uvedomovali a aj pri ďalších voľbách zvažovali, že komu sa ten hlas dá. Takže ja môžem zopakovať teraz o zahraničnej politike a aj sa budete zabávať aj dosť, že mne to nie je jedno, lebo sa oberáme cez túto zahraničnú politiku o chlieb. Proste to bude mať tieto dôsledky. Bohužiaľ. Bohužiaľ. Spýtam sa takú vec, čo možno naozaj tu zaujíma veľa ľudí. Mňa určite. Čo vlastne robí veľvyslanec? Ráno sa zobudí, ja odľahčím trochu teraz. Ja odľahčím, tak o 10. si naleje prvé šampanské, si dá kaviár, potom si dá šlofíka, potom si dá čaj o 5. večer ide na recepciu a tak to je. No. Tak takéto je pozlátko, hej. Tak to ide. Je taká anekdota, že jediní, kto žerie v stoji, sú diplomati a kone. Lebo na recepciách stále, hej, rozumiete. No tak, čo robia diplomati? Áno, aj toto pozlátko je súčasťou života. Evidentne sa to najviac v tomto pozlátku našiel súčasný minister zahraničných vecí Slovenskej republiky, lebo to vidím, že mu ide sa fotiť na recepciách. Napríklad v pondelok sme tu mali pomaly vyhlásenú však 3. svetovú vojnu. Predsedom vlády je Vladimírom Putinom. No a zrovna v ten deň, v pondelok, predvčerom, bolo rokovanie ministrov zahraničných vecí v Bruseli, kde sa hovorilo o tom, že proste Američania povolili Ukrajincom a tak ďalej. Predseda vlády okolo toho robí manéver, ale my máme ministra zahraničných vecí, ktorý proste vôbec nepovažuje za potrebné ísť do Bruselu, hájiť teda stanovisko svojho premiéra, ale ktorý sa fotí proste tu v nejakých protokolárnych povinnostiach. Chápete, že toto je tá zrada Slovenska v dnešnej zahraničnej politike, ale na odľahčenie, čo vám poviem, no tak diplomat okrem iného je napríklad aj to, spýtajte sa mojej manželky, ktorá prestala počítať, tuším pri 15. alebo 16. raze, že počet sťahovaní našich. A to som bol niekde v polovici mojej 30-ročnej kariéry. Tak je tam aj ten pekný život. Ja som šťastný, že som mohol absolvovať 30 rokov v diplomácii, to bol naplnený sen. Ale je to ťažká rehoľa. Je to ťažká rehoľa aj pre manželky, aj pre deti, pre môjho syna, ktorého, keď sme boli v Berlíne, nikdy to nezabudnem. Som mu oznámil, že Marek, do týždňa sme preložili do Bruselu a on sa mi rozplakal a hovorí, táto, ja nikam nejdem z toho Berlína, ja tu mám všetkých mojich kamarátov, no a týždeň proste bol v Bruseli, hej. Diplomácia je jedno krásne povolanie, lebo tam môžete precítiť hrdosť na to, že môžete reprezentovať krajinu. Ja som športovec, volejbalista bývalý, nereprezentoval som Československo, ale potom som ten štátny znak nosil na drese vlastne 30 rokov za Slovenskú republiku. Ale diplomácia je naozaj veľmi, veľmi tvrdá práca a je úžasná v tom, že vlastne nie je monotónna. Žijete s tým svetom, ktorý sa brutálnym spôsobom každý deň mení, zastupujete vlastnú krajinu, je to obrovská zodpovednosť, samozrejme. No a aj to som povedal v jednej diskusii, lebo som dostal tú otázku, že či som sa niekedy hanbil za Slovensko. Za Slovensko nikdy. Ani v tých najťažších situáciách, ktoré boli 94-98,
Za Slovensko nikdy, za slovenských predstaviteľov áno, ale na našu krajinu som bol vždy. Ja som na ňu hrdý aj dnes, lebo Slovensko nie je to, čo nám vládne, Slovensko je oveľa viac. No, niekedy sa asi diplomat dostane do takej situácie, že zhora dostane nejaké inštrukcie alebo príkazy, ktoré vie, že sa s nimi ťažko môže vyrovnať a napriek tomu je asi povinný ich ďalej tlmočiť alebo splniť alebo vykonať. No, je to tak, lebo diplomácia je o lojalite proste krajiny a tá krajina si vybrala svoju politickú reprezentáciu. Ja môžem akokoľvek byť kritický, ale ja rešpektujem proste výsledok volieb predchádzajúcich. Aj parlamentných, aj prezidentských. Stojím na opačnom brehu, ale ľudia zvolili vládu, alebo teda dali hlas, ktoré potom vytvorili vládnu koalíciu a rovnako aj v prezidentských voľbách. Ja proste nesúhlasím s vládou, mám výhrady voči tomu, ale žijeme v demokracii. No a to je o tom, že tá diplomácia je služba štátu, kedy ľudia rozhodujú, aká bude vláda. Samozrejme, že aj pre diplomatov sú narysované červené čiary, pokiaľ by tá vláda prekračovala naozaj že demokratické princípy a šliapala po tých základných hodnotách, tak to sa treba zariadiť. Ale ja aj dnes budem určite vyzývať, aby ľudia zostali v diplomatickej službe, lebo táto vláda ich vyháňa, ale prichádzame o to najcennejšie, lebo diplomácia musí slúžiť štátu a musí mať dobrých a talentovaných ľudí. Ale bohužiaľ táto vláda robí opak, ale nebudem proste ja teraz ani moralizovať, ani tých ľudí akoby vyzývať, aby hodili vlastnú krajinu cez palubu. To by sa priečilo môjmu nastaveniu po 30 rokoch v službe Slovenskej republiky. Ja si myslím, že stále má zmysel za Slovensko zabojovať. Keď sme pri tej diplomácii, ešte sa spýtam na OSN, na funkčnosť tejto organizácie, čo to zviac sa... Fakt? No. To vás baví. OSN môžeme dať. Hej. No nie je funkčné, je to paralizované, lebo to je model, ktorý je prekonaný povojnou. Ešte máme 5 krajín Bezpečnostnej rady, hej, jadrových veľmocí, ktoré majú právo, ale to je jasné, že to je prekonaný systém, pochopiteľne, ale práve preto, že nefunguje to veľké, čo bolo vytvorené po druhej svetovej vojne, keď vznikali Organizácia Spojených národov, že proste, aby bol mier, však pred sídlom je, viete, ten Pištol s tou zatočenou hlavňou, aby tu už nikdy nebola vojna. Tak samozrejme, že ten systém zlyháva. No ale preto je pre Slovenskú republiku dôležité, že keď zlyháva to veľké, tak sa potrebuješ niečo zachytiť. Preto sme v Európskej únii a preto sme v NATO. Zajtra je 22 rokov od pozvania Slovenska do NATO. Dávam do pozornosti môj status, ktorý bude k tomu, lebo som bol pri tom, keď prezident Havel tým kladivom buchol po stole a povedal, že Slovensko je pozvané za člena NATO. Chápete, že keď fakt, že to veľké nefunguje, tak tie malé krajiny musia mať nejakú kotvu a pre Slovensko je tá kotva Európska únia. Ja si myslím, že to nie je najhoršia partia. Nie je ideálna, veď čo je ideálne? Ale vieme si dnes predstaviť nebyť v NATO? Však mňa chceli, viete, vešať za vlastizradu, keď sme robili zmluvu so Spojenými štátmi a tak ďalej. Vieme si dnes predstaviť, že sme neboli v NATO. Čiže vy ste boli aj vedúci pre prístupové rokovania. Áno, viedol som rokovania vo vstupe do NATO. Však. Ale chápete, že ako sa mení ten svet a ako podľa mňa, bohužiaľ aj na tejto ukrajinskej tragédii vidíme, že čo by oni dali za to, aby tam boli. Chápete? Viete, kto odsúhlasil vstup Ukrajiny do NATO? Lebo teda teraz je to tak, že keď vstúpi Ukrajina do NATO, čo samozrejme je absolútne vzdialená vec a nič také nie je na programe dňa, ale viete, kto to odsúhlasil? Zo Slovenska. No tak máme historickú pamäť nejak. Robert? No isté. 2008, Bukurešský summit.
Ukrajina a Gruzínsko sa stanú členmi NATO, podpísaný Ivan Gašparovič, Robert Fico. Chápete, že mi tu, a už tu uniká, že niečo bolo 2.8 v Bukurešti, ale čo bolo predvčerom. Takže OSN sa nevenujme, už venujme sa Slovensku. Dobre, buďme tu doma. Budeme sa venovať asi už aj otázkam. Máš ešte nejakú? Áno. Dáme ináč bola taká požiadavka, že dáme ešte jednu otázočku, dáme si na chvíľku prestávku, že by ste si mohli objednať a potom dáme priestor vám, aby ste sa mohli pýtať. Takže prežil by som do budúcnosti, alebo teda do prítomnosti, že vieme asi teda, že samozrejme jedna z vašich hlavných tém v PSK bude asi tá zahraničná politika, ale čo budete teda ďalej, vieme, že budete teda po Slovensku, budete sa venovať aj nejakým iným témam, čo bude váš program? No, áno, mám 3 agendy. Jedna je zahraničná politika a tam sa celkom teším, lebo sa dá ukázať, že čo je zodpovedná zahraničná politika a čo je nezodpovedná, že ako škodí tým aj tomu ekonomickému rozmeru, ako môže byť zahraničná politika chlebovou témou, keď nebudeme zrádzať Slovensko. Potom druhá je to, čo robím teraz, na to sa teším najviac, byť s ľuďmi v kontakte, rozprávať sa. Poviem vám úprimne, že počúvať naozaj aj druhú stranu, tá, ktorá je kritická voči opozícii, tá, ktorá volila aj súčasnú vládnu koalíciu. Ja si myslím, že tam je odpoveď na to, ako dosiahnuť politickú zmenu. Nemôžeme sa my pozerať cez prsty proste na našich blízkych, ktorí volili z nejakých akýchkoľvek dôvodov súčasnú vládnu koalíciu. Tu musíme urobiť aj my oveľa viac a myslím si, že to treba robiť naozaj v teréne, tak ako som hovoril dnes tu, zajtra niekde inde, na budúci týždeň v Banskej Bystrici, potom, ja neviem, kde v Žiline a tak ďalej, krížom krážom. Takže to je druhá veľká časť, na ktorú sa najviac teším. A tretia, že budem mať na starosti program, lebo ja si myslím, že v politike by malo byť aj to, že aká je ponuka, že s čím sa chceš uchádzať o hlasy, s čím chceš vyhrať voľby, tak ja sa budem v PSK venovať aj otázkam budúceho programu. A mimochodom to, že som tu teraz, ja teda dúfam, že v diskusii mám takú ambíciu, že nielen rád budem odpovedať, ale ja sa za niečo spýtam dnes večer hľadiska, lebo vlastne ten môj kontakt po Slovensku má za cieľ aj to, že aby som ja načúval, čo je dôležité, aby sa to potom premietlo do programu. Lebo dnes mnohé politické strany sa vôbec ani neunúvajú mať nejaký program. Čo povieš v ekonomickej politike, čo povieš v zahraničnej politike, Takže sú to tri také veľké témy, ktoré mám. Zahraničná politika ako chlebová téma, kontakt s občanom a program. Dobre, vyzývam k prestávke, prosím, poďte si chodne opäť dať, potom sa prestávam. Takže oficiálne ukončujeme teda prestávku a možno by som na začiatok dal slovo vám, keďže ste sa prislúbili, že sa budete vypýtať na vašom politika, tak predávam slovo vám. Tak súvisí to s tým, čo sa Jano pýtal, že aká je moja agenda. Tak jednou z nich je to, že budem mať na starosti program. Samozrejme, že ten program nebudem písať ja, budú to písať Ludo, Odor a proste ďalší ľudia, ktorí pochopiteľne sú experti a odborníci, lebo chcem, aby to bolo dobré. Ale viete, čo sa ja chcem opýtať? To som si povedal, že z každého miesta, kde pôjdem najbližšie, si chcem odniesť 2-3 veci ako podnet od ľudí. A teda ja dávam, zvláštne, lebo moderuje to bol, že áno, ale ja teraz dávam otázku do pléna. A necíte sa vôbec pod nejakým tlakom a jedno s druhým, ale čo by som si ja mal odniesť odtiaľto, že najdôležitejšia vec, najpálčivejšia vec, lebo v piatok máme s Mišom Šimečkom v Levoči tlačovku a ja tam chcem povedať, že tento výjazd na Spiš vo mne zanechal toto.
A tu sú dve, tri veci, ktoré ľudí najviac trápia. Tak vidím tu mladých ľudí, tak počúvajte, mladí, chyťte zástavu, teraz ju zdvihnite. Povedzte, že čo si myslíte, že je najväčší problém. Samozrejme, tu doma na Spiši, ale vôbec pre Slovensko. Čo si ja mám odtiaľ to odniesť? Lebo, hovorím, ja nechcem byť taký kazateľ, ktorý vám bude tu niečo rozprávať, ale ja myslím, že politika je aspoň pre mňa v tejto fáze to, že chcem počúvať vás. Tak kto bude ten icebreaker, ktorý... Aha, tu je. Bez mikrofónu? Môžeš, postav sa. Dobre. To funguje na povel, vidím, že postav sa, sadni si, zaraď sa. Dobre. Ja by som možno skombinoval, že aj otázky dve, a k tomu vlastne to bude nejaký podnet možno, ak by som mohol teda. A teda moja, úplne na úvod chcem povedať, že veľmi sa mi páči, ako komunikujete, aj témy, ktoré komunikujete. A jedna z nich je taká, ktorá podľa mňa absentuje v celom spektre, respektíve bude nejako že čudne zobraná, a to je tá téma nejakej národnej identity. Veľmi sa stotožňujem s tým, ako to rozprávate. A myslím si, a to teraz taká nejaká moja téza, že na Slovensku nám chýba nejaké poriadne vybudovanie tejto, alebo nie je vybudovaná dobre. Z rôznych dôvodov. Jeden napríklad aj sme v regióne, kde 500 rokov bolo vlastne plno rôznych národností, od slovenskej, nemeckej, maďarská, česká a tak ďalej, a vlastne potom boli rôzne exody a s tým sme sa asi ešte nevysporiadali. To je určite jeden z dôvodov, ale sú aj iné. A teda vlastne aj tá otázka je, že aký je ten návod, alebo aké sú tie idei, ako budovať nejakú tú zdravú národnú identitu a nie nejaké sochy Svätoplukovi a kultúra slovenská, žiadna iná a tak ďalej. Čiže taká prvá téma, prvá otázka. A druhá téma, to je možno ešte dôležitejšia z toho, čo vy ste sa pýtali, je vlastne, všade počúvame, respektíve témy, ktoré rezonujú, sú, že kto koľko peniazy kde dostane, ako sa rozdávajú peniaze, ktorý rezort, ktoré zamestnania a tak ďalej. Ale podľa mňa úplne absentuje tá téma toho, že ako zväčšiť ten koláč, ako mať viac tých peňazí, ako podporiť vlastne ten možno podnikateľský sektor alebo iným spôsobom. A možno to máte aj, teda máte to v programe, ale podľa mňa na verejnosti tá téma úplne absentuje. Čiže že aké sú tam vlastne tie myšlienky, možnosti, lebo podľa mňa toto je aj jeden z dôvodov, prečo sa tak veľa mladých ľudí, ale aj iných nevracia. Odtiaľ je exodus ľudí, ktorí, nielen mladí, ktorí idú na školu preč, Česko a tak ďalej, ale aj tí starší, alebo aj tí v strednom veku, ktorí idú proste pracovať preč. Podľa mňa to má každá rodina z tohto regiónu má niekoho, kto pracuje v Rakúsku, alebo v Nemecku, alebo v Švajčiarsku. A keď sa rozprávam s tými ľuďmi, tak väčšiny sú to aj tie témy, ktoré ste na začiatku spomenuli, že politika, zdravotníctvo a tak ďalej, ale podľa mňa úplne tá najhlavnejšia téma je, že čo by som tu robil, že nemám kde pracovať, nemám si ako zarobiť. Čiže možno to pretávim do otázky, že čo sú vlastne tie možnosti. Dobre, a teraz takto sú dve otázky, ale ja si chcem od vás teda na výmenu, lebo ja sa pokúsim zodpovedať na výmenu, že čo si mám teda zobrať odtiaľto, lebo ste sa prvý prihlásili. Že možno viac komunikovať tému, zväčšiť ten koláč ekonomický, ale ako rozdávať peniaze. Ďakujem. Áno, a tá druhá nie je možno až taká dôležitá, tam by sa asi našla nejaká dôležitejšia, to bola to budovanie národnej identity. Posunúť túto tému. Tak ja k tej národnej identite a áno, to, čo nás robí aj na jednej strane občanmi, ale na druhej strane máme národnú identitu, tak ak môžem, tak ja to poviem niekde úplne na záver, ak mi tu Jano s Bohušom dajú slovo. Inak vy to chlapci moderujete, vy to neste. Aby ste tu, lebo ste už v takom móde, že keby ste tu pozerali telku a ja som tu, haló. Ste tu ja viem, že sa to dobre počúva, však samozrejme, ale teda ja len, že aby ste nezabudli. No, takže ja to poviem v závere k tomu. Ale povedali ste absolútne zásadnú vec pre riešenie vlastne úplne všetkého. A to je to, že politika na Slovensku sa stala tak populistickou, že sme si prestali hovoriť pravdu. Pravdu v tom, že ten koláč, ktorý rozdeľujeme, je stále menší a menší a z toho malého a malého koláča si politika
politika si kupuje jednotlivé časti spoločnosti. Ja som aj v prezidentskej kampani sa snažil naozaj hovoriť pravdivo o tom, že aká je situácia. Aj moji kolegovia hovorili opatrne s tým, a poviem čo, že je hrozne populistické, keď krajinu vlastne rozdeľujeme ešte aj generačne. Keď politika tú najväčšiu tému sociálnu robí okolo dôchodcov a dôchodky. A teda, hej. Ja viem, koľko zarába moja mama, koľko má penziu 82-ročná žena, zdravotná sestra. Ja viem veľmi dobre, že proste situácia je veľmi, veľmi zložitá, že sú vysoké ceny, keď mi mama cez týždeň pošle proste fotku, ako si bola kúpiť 5 zemiakov a stojí to 1 euro. Hej. Čo tým chcem ale povedať, ale politika je populistická v tom, že a čo s ostatnými sociálnymi skupinami, ktoré sú najzraniteľnejšie, najzraniteľnejšie sociálne skupiny, proste tí, čo majú najväčší problém, sú samoživiteľi a samoživiteľky. Chcem tým povedať, že ak neurobíme všetko preto, aby ten koláč bol trošku väčší, tak to proste nemôžeme ustať. Ja som teda vám vďačný, to si beriem ako prvý podnet, že začať konečne hovoriť o tom, že musíme urobiť niečo s ekonomikou, s konkurencieschopnosťou ekonomiky. A čo to je? Pozrite sa na súčasnú vládu, ktorá konsoliduje, lebo musí. To celkom poviem, že je zodpovedné. Nebudem ja kritizovať, že konsolidujú, veď musia, hej, to je jasné. Ale kde je impuls pre krajinu, aby sme boli konkurencieschopní a čo treba preto urobiť? Konkurencieschopnosť sa dnes rozhoduje na niekoľkých veciach, ale tá prvá je ľudský kapitál, tá druhá je inovácie, tá tretia je efektívnosť štátu a verejných inštitúcií a tá štvrtá je samozrejme kapitál. O tomto máte 100% pravdu, sa už vôbec nehovorí. Slovenská politika sa zredukovala na to, ako budeme rozdávať. Každá jedna tlačová konferencia, to je vlastne, že sme poslali dobrých správ, lebo tebe dám, lebo si dôchodca, potom tebe dám, lebo si tá skupina tá. A odkiaľ? Kde je ten koláč, ktorý rozdeľuje? Takže ja si myslím, že ak, a teda verím, že aj v progresívnom Slovensku, chcem povedať, budeme mať veľmi, veľmi silný ekonomický program, ktorý pôjde po týchto 4 veciach. Ľudský kapitál, inovácie, nefungujúce štátne inštitúcie, hej. No a po 4. pritiahnutie kapitálu. A verím, že tento program proste napíše a celé PSK za ním bude stáť napríklad Ľudo Odor a Števo Kýž a proste ďalší ľudia, ktorí mám pocit, že sú zodpovední práve v tejto téme. Takže toto je jednoznačne kardinálna vec. Zmenšujúci sa koláč a z toho chceme čo najviac ľudí uspokojiť. To proste nejde. Ak to nebude tak, alebo sa aspoň približovať, ako to je v zodpovedných rodinách, veď aj doma gazdujeme, aj doma nemôžeš dieťaťu dať proste 2-krát za rok mobil a 3-krát za rok ísť na dovolenku, lebo ťa kasa nepustí. Tak si nepôjdeš požičať. Tak ja myslím, že musíme začať hovoriť pravdu. To je úplne prvá vec. Ja si neviem, že na čo to máme moderovať, keď tu mám otázku, ktorú som nepoložil, že je jediná cesta k víťazstvu v parlamentných voľbách ako populizmus. No, ste sa toho ale ja myslím takto. A to počkaj, tak pýtaš sa? Nie, už ste to zodpovedali viac menej, takže... Pozrite sa, nedá sa, naozaj sa populizmus ako taký, však on môže mať rôzne podoby, ja nechcem tu robiť politologickú prednášku, ale ak je populizmus v zmysle, že sa priblížiš človeku, občanovi, voličovi, že ideš za ním, no tak akoby to tiež je nejaká forma populizmu v dobrom slova zmysle, lebo ja chcem načúvať, ja chcem odtiaľto si niečo odniesť. Ľudia majú právo vidieť politikov, proste konfrontovať ich, takže
ja nevidím v populizme, ktorý na konci dňa bude viesť k víťazstvu vo voľbách, ale potom treba dať populizmus nabok. A potom treba začať hovoriť pravdu o krajine a začať robiť tie veci, ktoré urobiť treba. Niektoré budú aj nepopulárne. Lebo to nejde bez toho. Ale aj to treba robiť s ohľadom na ľudí, na tie zraniteľné skupiny. Nemôžeme, myslím, že aj 90. roky sú prekonané, to chcem tiež povedať. No, v zmysle toho, že treba dbať na akoby ten sociálny rozmer tých dôležitých vecí, ktoré treba urobiť. Nesmieme prísť o ľudí, nesmieme zraniť ľudí. Musíme myslieť naozaj na tých, ktorí na svojich pleciach nesú proste dôsledky tých zmien, ktoré budú nevyhnutné. Ale nemôžeme ich nerobiť, lebo koláč je stále menší. Ďakujem. Ďalšia otázka z pléna, ale môže sa stať, Lukáš, kľudne aj tu, tak najprv mladším dáme prednosť, môže sa stať, že budete musieť na oplatku aj niečo povedať našemu hostovi. Nech sa páči. Ja budem akože veľmi stručná. Ja mám pocit, že my sme sa nedotkli za tých 30 rokov otázky rómskych komunít a vylúčených detí a ľudí, ktorí žijú v chudobe. Je ich neskutočne veľa, 100 000. A myslím si, že ak by ste toto začali riešiť, tak by sme sa ako celá spoločnosť veľmi posunuli, pretože tí ľudia žijú v neľudských podmienkach a aj stigma, ktorá o nich je, tak myslím si, že to treba vyriešiť. A myslím si, že s tým treba niečo začať robiť, lebo je to generačná chudoba a keď sa to nezačne riešiť, tak to vlastne bude sa zvyšovať. Ja by som to možno aj rád doplnil, lebo presne sme sa o tom bavili počas prestávky a bola by to aj moja odpoveď, lebo asi všetci viete, že my sme mesto Milana Mazurika a nie je to zase úplnou náhodou. Je to veľký problém a je to stále akože hlavne odtlačený problém proste na druhú stranu. A myslím si, že kľúč ku voľbám spíš je napríklad fakt rómska tematika, ktorá je fakt ťažká a zložitá téma a je ťažko, keď nepristupovať alebo akokoľvek nepristúpiť, preto sa mi radšej voči a potom sa to zistuje extrémne. Tak ja zase, že keď sa ma Bohuš pýta, Jaro pýta na zahraničnú politiku, na ďalšie veci, kde sa cítim doma, tak ja rád zodpoviem. Ale ja aj po ceste sem sme sa veľa bavili, preto ďakujem za tú otázku, že čo to má za riešenie, lebo máte pravdu, že 30 rokov tu boli rôzne nápady, rôzne projekty, podľa mňa aj pravdepodobne aj veľa strojov naliatých a nefunguje to. Ale možno, že inšpirácia inšpirácia to, čo možno funguje napríklad v rómskej komunite, je lokálne komunitné projekty pravdepodobne. Ja nikdy nezabudnem na dievčatá moje, pomôžte mi, keď sme boli u Babíc. Ako sa volá Krížová Ves? Krížová Ves. Babice. A teraz otázka je, že ako urobiť vlastne z toho vzťahu verejnosti a štátu nejaké partnerstvo, lebo za tým je angažovanie sa prostredstvom mimovládnych organizácií, ktoré pôsobia lokálne, komunitne, pastoračné centrá a mnohé ďalšie veci. A ja viem, tie babice, však to sú Rómky, ktoré proste pomáhajú mladým mamičkám a vlastne 3 roky sprevádzajú mladé mamy, aby boli vôbec schopné sa o tie deti postarať. Chcem tým povedať to, že asi túto vec nevyriešime proste nejakými veľkými megalomanskými projektami, ale štát by podľa môjho názoru mal podporiť, a teda to je jedna z vecí, ktoré si ja beriem odtiaľ to podporiť oveľa silnejšie komunitné projekty, alebo teda tie lokálne, ktoré sú tam, viac podporiť občiansky sektor, ktorý v tomto môže urobiť pravdepodobne oveľa viac, paradoxne, ako štát. Otázka bývania, hej. Samozrejme, že to sú úplne fatálne dôležité veci, ale keby štát prijal a rešpektoval občiansky sektor ako partnera a nie robil z občianskeho sektora nepriateľa štátu, lebo všetko, čo za občianským sektorom je, ako Jano povedal, proste Šoroš, hej.
tak ja si myslím, že aj táďaľ by mohla ísť cesta k tomu, aby sme mali menší problém s týmito marginalizovanými komunitami. Ale úplne s vami súhlasím a nemám na to zázračné riešenie, proste ako toto pohnúť ďalej. Ale to partnerstvo štátu a občianskej spoločnosti sa mi zdá dosť dôležité. Ale pokiaľ na to je nejaký iný názor, a chcem povedať aj to, že mám úplné pochopenie pre ľudí, ktorí žijú v susedstve, týchto komunít. Však mi to primátor dnes povedal, že v susedstve proste obci je osada, kde sa žije proste svojím životom. Ja mám preto obrovské pochopenie a asi to je aj kľúč k úspechu tu. Ale neexistujú zázračné riešenia podľa mňa. Ja by som ešte možno dodala, že my vlastne veľa rómskych detí proste strkáme do škôl. Teraz neviem, ako sa volajú. Osobitné. Špeciálnych škôl. No, osobitné školy sa to volalo kedy. A my ich akože úplne izolujeme od nás majority a ja si myslím, že to môže mať fatálne následky a podľa mňa to už má, tak ja si myslím, že nevieme zmeniť názor iných ľudí, nevieme, ak by ľudia neboli rasistickí, nevieme to zmeniť, ale my ak si nezačneme niečo robiť, tak lebo tí ľudia proste žijú veľmi zle. A myslím si, že za to veľmi veľa. Myslím si, že oni za to až tak nemôžu, ako si všetci myslíme. Lebo je to veľký problém. A žijú vo veľkej izolácii. A to si myslím. Súhlasím a zároveň veľmi si dávam pozor na to, aby som sa ja nedostal do situácie, že budem akoby tej väčšinovej spoločnosti, ktorá žije v susedstve a ktorá je konfrontovaná aj so správaním proste tejto komunity. Nemyslím si, že mám právo ja teraz nejakým spôsobom moralizovať voči tým, ktorí žijú v susedstvách, lebo oni prežívajú ten život. Ja mám aj preto to veľkú empatiu. Ale súhlasím s tým, že to je proste niečo, čo tlačíme pred sebou a nemáme na to nejaký zázračný recept. Opakujem, myslím si, že partnerstvo štátu a občianskeho sektora. Pravím, tie babice boli pre mňa, že naozaj veľkým zážitkom priamo v tej obci. Pokiaľ môžem, ja by som k tomu len povedal, že za mňa napríklad naša akože väčšina dosť slabo reflektuje tie pozitívne zmeny, ktoré sa už diali a ktoré sa dejú a určite tá spolupráca tretieho sektora a štátu v tejto problematike je veľmi účinná a to sa už aj ukazuje. Takisto ako veľmi pomohlo to, že sa napríklad zrobil poriadok s pozemkami v osadách, tí ľudia mali možnosť to dostať do vlastníctva, nejakým spôsobom to splácať, stavať a že strašne veľká časť z nich začala pracovať a keď si vezmeme štartovaciu čiaru, v ktorej išli, kde boli pred 30 rokmi, kde sú dnes, a koľko bolo nepodarených projektov, utopených peňazí, koľko stopnutých dobrých projektov, tak ten výsledok momentálne nie je až taký zlý. Moja žena v tej problematike pracuje, takže tak okrajovo o tom niečo viem, ale áno, tam je rozhodujúce to, že by tie projekty, ktoré dnes dobre fungujú a sú treťosektorové, že by naďalej mali podporu, pretože už sa niekoľkokrát stalo, že dobré projekty stratili podporu a veci, ktoré dobre fungovali a pomáhali, prestali fungovať, pretože sa zmenila teda politická garnitúra. A ešte keď môžem teda otázku, že aký máte teda recept, že my teda máme v krajine skoro všetkých ľudí zamestnaných, je tá úroveň tej nezamestnanosti je nízka pomerne, ale aký máte recept na to, aby sme ten koláč zväčšili, že teda, že nejaký high-tech, niečo, lebo momentálne sme len vývojov, teda montážna nejaká linka, a že čo teda PSK by s tým vedelo? No investovať naozaj, viete, tie štátne zdroje sú, to sú naše zdroje, ale to, čo sa prerozdeľuje, tie sú veľmi limitované, ale ak nevložíme naozaj, že gro toho, čo k dispozícii je, do inovácií, do vzdelania, do kooperácie zase toho podnikateľského sektora. Ja sám, keď som bol veľvyslanec v Nemecku, vieme, čo je automobilový priemysel. Mnohí investori na Slovensku chcú investovať do vzdelania, chcú investovať
do toho, aby tu bola pracovná sila, ktorá je použiteľná, hej, pre tieto sektory. Takže podľa môjho názoru ten najväčší impuls je inovácie, zachytenie veľkých trendov a proste investovať tam, kde tie peniaze prinášajú najväčšiu pridanú hodnotu. Z toho koláča, takto, že ten koláč je malý, ale ak z toho malého koláča budeme uspokojovať len to, že budeme dávať jednej skupine časti občanov, ktorí sú na to odkázaní, to neberieme. Len my musíme začať proste investovať do krajiny, hej, do jej infraštruktúry základnej a stále hovorím, do inovácií. To nemám z vlastnej hlavy, ale to sa bavím s ekonómami, ktorí to hovoria. Že krajiny, ktoré sú úspešné, teda investujú do high-tech, do vedecko-priemyselných parkov, do vecí, ktoré my tu prakticky nemáme, už tu máme v Krakove, hej, Češi majú významné vedecko-priemyselné parky, niečo také prakticky na Slovensku ani neexistuje. Oni už tieto dve krajiny sú Poliaci ešte sú v situácii, že sa im tí ľudia, ktorí sú na vyslovene dobrých pracovných pozíciách v zahraničí, vracajú domov, pretože presne tak, pretože lákajú ich na podmienky, že to je to, že ten brain drain, tak, že ten brain drain takzvaný, ešte raz, nie je problém, že mladí ľudia odchádzajú, veď to je úplne prirodzené, že chceš v jednom momente zažiť proste iný svet, nie mama hotel a hej, ideš niekde preč, ideš študovať. Ale tie sociálne väzby aj tých mladých ľudí, osobitne dočie, oni zostávajú doma. Lenže potom príde na lámanie chleba, že či sa mám vrátiť do tej krajiny a aké uplatnenie tam chceš mať. A pak pre mňa najtristnejší obraz aj z kampane teraz, také hlboké, je proste Brno a Praha. Po 1993 vzniklo, teda sa rozpadlo Československo, vznikli dva samostatné štáty. Je to možné, že vlastne my slovenským talentom a mladými ľuďmi budujeme Českú republiku? Veď je to tak. Slovensko buduje svojim talentom Českú republiku. Ja som bol na takom podujatí nedávno v Modre, a tam bol jeden český sociológ, taký veľmi vychytený proste aj v zahraničí a tak. Aj ho dobre poznám, si týkame. On ma tam tak vytočil, lebo on povedal takúto vec, tento český sociológ, že a slovenský, on kritizoval teda Česko za stav školstva. Skúsme si to predstaviť. A on hovorí, že a slovenskí študenti v Čechách si zaslúžia lepšie školstvo. Ja hovorím, počúvaj, takto drzotu už nikdy v živote nepovedal. To je absolútna nehoráznosť, že húfy tisíce odchádzajú do Brna na Masarykovu a do Prahy križom krážom. A ešte Česi robia to veľmi dobre. Oni proste vedia, že to školstvo ešte chcú zlepšovať, lebo ešte viac chcú nás. Tak toto je inovácia a vzdelanie. Proste potom sa začne krajina stávať na nohy. Potom sa tí mladí ľudia z Masarykovej, ja neviem, z Karlovej univerzity a odkiaľ, z technických univerzít začnú vrácať domov, lebo budú vidieť, že však máme sa kde vrátiť, máme tu niečo zmysluplné. Máme tu takého, čo sa vrátil, volá sa Pastušek a on skončil tuším Karlovu. Je to asistent toho Mazureka, takže je to úspešný typ. Lukáš, máš otázku tam niekde vzadu. Najprv mi dovolte povedať jednu vec. Mesto Spišská Belá je mesto Becvala, Hallsteina, Samuela Hobeja, mesto rodín, ktoré tu žijú a ktoré tu niečo vytvorili. Nie mesto takého individua, že sú Jankom na začiatku. A vyprosil si na tomto mieste. Mesto Spišská Belá je mesto Kalenbergerovej rodiny. Ďakujem veľmi pekne. Prvá vec. Druhá vec. A prepáčte, aby ste mali pocit, že ja hovorím nejako ináč ako vy. Nie vy. Ja je tu? Aha. Ja moderátor. Rád sa chytne slovíček, ale jak dobre im nakladáte, nech sa si nezdáš. Ďakujem. Chceli ste počuť podmienky otázky. Otázky vám poviem dva podmienky. Prvý, veľmi pekne povedal slečna predo mnou, ak sa štát nezačne efektívne a zmysluplnými opatreniami venovať rómskej otázke,
Je to bieda. Ja tu mám firmu, ktorá robí aj v tých rómskych otázkach elektrikou vo Horia. A tie programy, ktoré ako tak fungovali terénne práce, nefungujú. Teraz majú iné nezmysly a to je papier pre papier. To je prvý podnet zo Severného Spíša, druhý podnet. Ak chcete vedieť, čo nám pomôže, je zjednodušenie a implementácia európskych a štruktúrálnych fondov, aby sme my vedeli. A tým vieme pomôcť nielen sebe, ale keby bol štát a vláda rozumná. Obce, mesta, organizácie nie sú placovia DPH. Z každej aktivity, ktoré sú podplatené z európskych fondov alebo zo štruktúrálnych fondov, 20% ide priamo do rozpočtu štátu. Čiže keby my sme využili 7 miliardov alebo 6 neviem, koľko miliardový program obnovy a posilnenia, neviem, presne sa teraz povedal, 6,7 miliard, 7 miliard. 20% je naspäť v rozpočte. My ho čerpeme, žiaľ, chcete vidieť, ako čerpú sa program, aby to viete, pán Kočer. Stačí ísť tu za hranicu. Ja si pamätám ako dieťa v 90. rokoch, keď sme chodili do Targu, tam bola bieda. Tam ľudia pili čaj, nemali na cukor. Teraz sa treba ísť pozrieť. Zakopané, Targ, Krakov, iné, Varšava, Metropola. Ďaká Pánu Bohu za poriadok. To sú dva podnety za mňa. Ďakujem. Ďakujem. Beriem si to do programu. Za sebou, nie naozaj. Sľubujem. Prosím? Doplnil, že od predsedu KDH Majerského. Ja s nimi nemám problém. Neviem, či oni so mnou nie, ale to je iná vec. Chce sa niekto spýtať, ešte má niekto nejakú otázku? No, tak poďte. Postavte sa, aby sme vás videli, že s kým rozprávame. Dobrý deň, tak ja mám pre vás, tak som rozmýšľal teraz počas diskusie, asi nejaké 3 typy veľa hlavných, alebo celé typy. Možno pár vec by si tvorili o ekonomike, tak podľa mňa, čo môže teraz reálne tlačiť na vládu, aby nezvyšili prvý pilier, lebo to je vlastne tie peniaze, ktoré sa teraz investujú do vodou a z celého sveta tam prídu, lebo akcií dvore, podľa toho, že aké sú stratégie investičné, ale tie peniaze prídu na Slovensko v druhého piliera. Potom mi napadlo, že tak z dlhodobého hľadiska, ak nebudú časné voľby, konkrétne ku progresívnemu Slovensku, aby ste začali možno komunikovať tak, že aby ste nepolarizovali tých ľudí z opačného spektra, lebo dnes sú viac okolností, celé okolnosti aj video Milana Mazureka, keď sa ku mňa dostalo. Zase prepáčte, on tam hovoril, on napríklad hovoril na nový projekt 360-ky, že ich treba zničiť, že vyhnali sme spoločnosť. Čiže toto, aby progresívne Slovensko teraz je, dajme tomu prvé dve prieskumov, tak možno má to možnosť, aby pridelil tých ľudí z druhého tábora tak, že nebude na kultúrne etické otázky dávať akcie, ale skôr na tie iné, a možno tak ich môžete pritiahnuť. Máte teraz možno čas nad tým rozmýšľať najbližšie roky. A potom možno ešte do ďalších volieb ďalšia, možno vaša stratégia by mohla byť progresívneho Slovenska, lebo aj keď skončíte prvý sami, hlavne slúžite, takže aby aj tie, napríklad demokrati, sú akých sú, ale aby sa dostali do parlamentu, možno aj Matovič ešte, ale že jedine tak vy zložíte vládu, keď tam nebudete sami proti Ficovi, Hlasu a Republike sa tam vlastne dostane, lebo teraz to vyzerá tak, že z SNS veľa voličov toho systému sú naštvatí, tak oni prejdú tú Republike. Čiže toto možno je pre vás aj taký strategický dlhodobo. A potom ešte som mal jednu otázku, že vy keď ste boli ste diplomat ministra zahraničných vecí, ste hovorili, že ste v kontakte s ministrami. Teraz keď sa zmenila administratíva v Amerike, takže či vy takto viete priesť zhodnotiť, čo Trump vlastne z toho na Ukrajine vie urobiť, či máte nejaké informácie už, alebo či má reálne šancu, ako on hovoril do 24 hodín ukončiť tú vojnu. Čiže toto moje Dobre, tak tie podnety si beriem. Druhý pilier, čo hovoríte, to súhlasíme, veľmi vážna vec, média, samozrejme. A ja vám poviem toľko, že ja sa nebudem zaoberať teda vašim rodákom, ak dovolíte, pánom Mazurekom. Skôr sa ho treba pýtať, že toto, čo hovorí, že ako to zlepšuje život na Slovensku. Ja si myslím, že natočiť video
proste z Bruselu a nemáme tam jediného, hej, Mazureka. Ťažko ho rozoznať od Blahu, hej. Myslím si, že to je to spojenectvo. Títo si rozumejú, ale viete to, naozaj, že nič nemôžu Slovensku priniesť, absolútne nič, ale musíme sa pýtať, prečo napriek tomu podporu majú, takže beriem toto aj ako výzvu, absolútne výzvu pre nás, médiá, tie sú pod obrovským tlakom, samozrejme na Slovensku, však sa pozrite na elektronické médiá, kde je Markíza, hej, RTVS, či STVR, alebo ako sa to volá, ani nehovorím, takže toto je veľká vec, na ktoré sa áno, bude lámať, tak povediac, demokracia na Slovensku. Lebo tie médiá, ktoré sú kritické, ale bez nich to neprežije. Takže to je druhá vec. A tretia, k progresívneho Slovensku, aby som neutekal, máte pravdu v tom, že je vytvorený obraz OPS-ku, že nerieši proste nič iné, len otázky rodovej rovnosti a tak ďalej. Je pravda aj to, že tieto otázky tam prítomné zostanú. Ale kľúčové je, aby sme spoločnosť presvedčili o tom, že progresívne Slovensko má riešenie nielen pre menšiny, ale pre všetkých. A toto ja považujem tiež za moju proste dôležitú úlohu. A chcem vám povedať jednu vec ešte, že keď sa pozriete spätne teraz na ten rok, ktoré je PSK v parlamente. Nie je to náhodou tak, že aj PS, ktoré neopustí, a ani by som to ja nikdy nežiadal, tú tému rovnosti, bez ohľadu na to, akú máš identitu, etnickú, sexuálnu, menšinovú, neviem akú. Ale podľa môjho názoru PSK dozrelo v tom, že si za ten ostatný rok si zoberte, že akým témam sa venuje PSK. Skúsime to spojiť? Sú to tieto menšinové otázky? Alebo sú to otázky, to, čo trápi väčšinu, to, čo začalo proste tým trestným zákonom, to, čo sa týka ekonomiky, to, čo sa týka konsolidácie. Ja mám pocit, že to PSK píše trošku iným rukopisom, ako to v spoločnosti naozaj vyzerá. Takže úloha je len to, aby nám ľudia jednoducho uverili, že vieme nájsť riešenia pre celé Slovensko. Ale tá menšinová vec, rovnosť, tolerancia a rešpekt, ja nemám pocit, že to je niečo, čo by Slovensko ohrozovalo. Neviem si pomôcť. Hovorím to teda aj ako umiernený konzervatívec. No, ale beriem toto. Máte pravdu, je to asi otázka akcentov, podľa mňa tak ste to mysleli. No a potom Trump. Počkej ešte Trumpa máme. Pýtali ste sa na Trumpa a na Ukrajinu. Ja dúfam, že takto berme to tak, že mnohé veci, ktoré povedal, zazneli naozaj, že v kampani vyriešim to do 24 hodín a ešte predtým, ako sa oficiálne stanem prezidentom. Ja len, keďže som ho aj stretol niekoľkokrát aj osobne, ja len dúfam, že Amerika pochopí jednu vec, že ak by pustili Ukrajinu, si povedia, že Čína je dôležitejšia, lebo to tak je z amerického pohľadu. Ale to bude mať pre Ameriku obrovské následky, lebo pokiaľ by Rusi naozaj dosiahli na Ukrajine to, čo dosiahnuť chcú, predpísať hranice, zbaviť krajinu vlastne práva na existenciu, tak to sa dotkne celej Európy. A pre Američanov to bude mať samozrejme obrovské náklady. Takže ja dúfam, že preváži naozaj ako aj to, čo prezident Trump, čím je známy, hej, že to je ten transakčný, hej, že čo sa mi viac oplatí. Američanov sa neoplatí pustiť Ukrajinu, lebo to by malo obrovské náklady pre nich. No, ešte tam bola nejaká otázka do finále. Ja by som mal tiež jeden tip, je príjemné vidieť, koľko je tu mladých ľudí, ale chcel by som vás vyzvať, že keď chcete naozaj pomôcť Slovensku, tak vstúpte do politiky, vyberete si stranu, vstúpte do strany, pretože je
Tak ja som vstúpil do Progresívneho Slovenska. Na okraj. Ale treba po Belej poroznášať letáky. Takže? Áno, ďakujem. Nie, no tak, poďte sa aj v prezidentskej kampani, keby som ja nemal podporu proste dobrovoľníkov, tak to nedáme, ja ich môžem rozniesť. Ale bez vašej podpory, ktorí ste tu, bez toho, aby ste možno chytili vy tých 10 letákov, lebo my to môžeme urobiť, ja zajtra môžem proste byť tu a v Gelnici a v Levoči, to robíme. Hej. Ale bez podpory ľudí, ktorí uveria tomu, že tu je lepšia alternatíva, to proste nedáme. Takže ja aj prosím, ale aj ďakujem každému jednému, že kto nám v tomto vie pomôcť. Ja by som v prezidentskej kampani ako občiansky kandidát nemal absolútne šancu bez dobrovoľníkov a mal som ich po Slovensku 1800. A aj z tohto miesta proste im ďakujem za to, že sa angažovali, že rozniesli tiež tie moje noviny, lebo my sme nemali na to, aby sme platili poštovné, ale mali sme úžasných proste mladých ľudí, ale aj staršia generácia sa zapojila. Tak ja vám za to ďakujem a zároveň vás prosím, aby ste nám aj v tomto pomohli. Myslím, že toto asi bola posledná otázka. Čas beží. Chceme sa vám poďakovať teda za to, že ste prišli medzi nás. Dúfam, že sa to ľuďom páčilo. Dáme ešte jednu poslednú? Tak, okej. Dobrý večer, som sa chcel opýtať, ale možno je to kritický. Čo sa týka komunikácie, na ktoré ste spomínali to, že aké témy rieši PSK, tak ja sa priznám, že teraz som si nevedel tých tém, ktoré by som povedal. Nevedel som si vymenovať nejaké 3 témy, ktoré by PSK riešilo. A to som možno vnímal aj počas vašich prezidentských kampaní, že bolo tak dosť ťažko komunikované, alebo veľa ľudí tomu nerozumelo, čo si komunikovali. Ako to zlepšiť? Alebo myslíte, že my toho Šimečkovi sme už našli toho lídra, ktorý by vedel vlastne poraziť Roberta Fica, aspoň po tej profesnej stránke? A to, čo hovorím dnes, je zrozumiteľné? Myslím si, že áno, ale... Tak ďakujem. Ale celkovo, ako strana PS, myslím si, že má dosť veľa, má nejaké medzery, minimálne, ako komunikuje na voličach, ktorý nie je mesiac. Viete čo, ja poprvé to beriem, lebo neexistuje ani dokonalý spôsob komunikácie. Samozrejme sú rezervy vo všetkom, ale nemyslím si, že by PSK nerobilo dobrú robotu, lebo keď sa pozriete aj na preferencie, ja nehovorím, že to je písmo sveté, hej. Ale PSK ešte v tých predchádzajúcich voľbách vlastne neprešlo do parlamentu, teraz urobilo, ja neviem, 18%. Pozrite sa dnes v prieskumoch, niečo robíme dobre. Že môžeme robiť lepšie a viac, to je zreteľné. Ale ja mám pocit, že za ten rok je úplne jasné, že či už PSK, ale aj ostatné opozičné strany, lebo ja to nechcem vzťahovať teraz na PS, ale aj Saska, aj KDH, teda opozičné strany v parlamente, podľa môjho názoru sú schopné ľuďom vysvetliť, že kde vláda proste zlyháva, kde vláda podviedla nielen opozičných voličov, ale aj svojich vlastných, že ten koláč nie je väčší, ale je menší. Že je tu podvod proste s trestným zákonom, že konsolidácia je robená tak, že sa to vyberá z peňaženiek ľudí. Takže ja toto beriem to na seba, že vždy veci môžeme robiť lepšie. Beriem aj to, že mohlo to na vás tak pôsobiť v prezidentskej kampani, ale mňa naplňa celkom, mi dáva energiu aj to, že 1 250 000 ľudí tomu porozumelo. Takže nie je to dosť, ale pre mňa je tá emócia, ktorú som si z toho zobral, pozitívna. Tak to chcem povedať. Tešíme sa. Ja by som chcel mať taký záver, ktorý by som možno aj očenil tie slova, ktoré sa možno niektorých dotkli.
A nepovedal by som ani, že nejaké historické osobnosti spomínal, akože čo sa stýka Spišskej Belej, ale ja som si pre touto diskusiou pokladal otázku, ktorú by som chcel aj sám sebe zodpovedať, aj možno Bohušovi, či sa tu oplatí zostať žiť a pokračovať. A odpovedám si asi, že áno, lebo Spišská Bela aj Slovensko ste by robíme to pre vás a strašne ma teší, že je tu aj človek, ktorý očividne zaujíma to, čo sa bude diať so Slovenskom, ináč by, aj keď to sa vlastne pýta, že prečo to ide, lebo ja by som to teda fakt nešiel už. Ale zase si mením tento názor a som rád, že ste tu vy, že ste tu aj vy ako náš host a verím, že sme si zodpovedali si tú otázku, že je tu záujem o veci verejné a ľudí zaujíma, čo to je so Slovenskom. Takže ďakujem strašne veľmi pekne, že ste tu všetci a ďakujeme nášmu hostu, že ste prišiel. Ak dovolíte ešte, že ja sa postavím k tomu, že ja tiež, keď tu sedím na tejto diskusii alebo na inej, zajtra sme v Spišskej Novej Vsi s Mišom Šimečkom, s Veronikou Strioňovou, tak aj ja vnímam publikum. Hej, to nie je len, prepáčte, to nie je len tak, že to je jednosmerka, ale ja vnímam, aká je atmosféra. Ja som teraz po dlhej dobe akoby v priestore, po tej prezidentskej kampani a poprvé som vám vďačný, že ste prišli, ale po druhé, že ja tiež chcem, alebo je môjim želaním, aby ste aj odišli odtiaľto s niečím. A pre mňa vlastne to najdôležitejšie je, aby sme si nemysleli, že to, čo je dnes, tá zlá nálada, tá apatia, že to je údel a osud Slovenska. Ja nemôžem počúvať už, ja som unavený z tých apokalyptických rečí aj našej vlastnej bubliny, ktorá hovorí, že Slovensko je vlastne omyl, že Slovensko treba nanovo založiť. Ľudia, Slovensko je úspešný príbeh. Prosím vás, nepodľahnime tomu, že za tých 30 rokov, že ten obraz 30 rokov je len ten dnešný. Nie je to tak. Ja si pamätám 1.1.1993, kedy sme mali nič, mali sme zelenú lúku. Dnes sme krajina, o ktorej už nemusíme vo svete hovoriť, že my sme tu samostatné Slovensko, my sme súčasťou nejakého slobodného sveta. Takže, prosím vás, to, čo dnes je, to je výsledkom demokratických volieb. Ja som voči tomu kriticky naladený, ale nikdy nebudem odsudzovať ľudí, budem odsudzovať politikov alebo kritizovať, ale nebudem odsudzovať ľudí, ktorí volili súčasnú koalíciu. Medzi nimi sú sklamaní, ale prosím vás, to je ten môj apel, ktorý vám chcem dať. Slovensko nie je omyl, nie sme odsúdení na tento náš údel, ktorý je dnes vnímaný takto tristne. Môžeme byť hrdí na našu krajinu. Nezabudnite, za 30 rokov som sa nikdy nehanbil za Slovensko. A moja prosba je, že to minimum, ktoré môžeme urobiť, a demonstrujete ho už dnes, že ste prišli, sa nie kvôli mne, ale že vám to nie je jedno. Tak to minimum, ktoré môžete urobiť, keď to odídete, že sa budeme naozaj rozprávať medzi sebou. Že každý z tej svojej komunite, ako Bohuš tu, že to tu zveľaďuje, Jano, ktorý proste mu to nie je jedno, lebo boskáva všade. Chápete, že každý môžeme proste niečo preto trochu urobiť. A keď sa ma pýtal teda Bohuš alebo Jano, že čo s tou apatiou, no tak možno ju dostaneme zo seba tak, že to proste nevzdáme, lebo Slovensko proste má budúcnosť. A to je aj jediný dôvod vlastne, prečo ja som tu dnes v Spišskej Belej a zajtra niekde inde. Tak vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli a hlavy hore.